Novým ministrom obrany by mal byť Robert Kaliňák. Je šedou eminenciou Smeru a bývalým dlhoročným ministrom vnútra. Aj on bol obvinený a zadržaný NAKOV za zosnovanie zločineckej skupiny. Následne ho obvinenia zbavil generálny prokurátor. Má povesť schopného manažéra aj vo vnútri policajného zboru sa teší popularite. Kritikmi je paradoxne jeho nominácia braná pozitívne, pretože aj Kaliňák je tradične vnímaný ako proamerický.